Zdravím pri ďalšom videu. Pôjdem meniť olej na tomto Axate a spravíme takú zimnú údržbu. Čiže tuto máme tú vypúšťaciu skrutku, ktorou si vypustíme olej. Tak, traktor máme zohriatý. Ja si vyšrobujem tento vrch. Tak, teraz mi tam spadla podložka, čo je úplne super. Sa veľmi teším. Skontrolujeme sviečku, skontrolujeme výfuk, teda nasávanie, čiže filter. Teraz ďalšia vec, mali by sa namazať náboje v kolese. To sú tu na mazničky. Neviem, či to tam je vidieť dobre. To by sa malo skontrolovať. Skontrolovať by sa mal stav oleja v prevodovke. To ja už som robil, takisto už som aj mazal, čiže to vám neukážem. A na zimu najlepšie vypustiť benzín, čiže to budem z karburátora tiež ešte vypúšťať po úspešnom naštartovaní pri novom oleji. Teda keď ho zagarážujem, tak potom nakoniec vypustím benzín. Začneme asi tým vzduchovým filtrom. Vzduchový filter máme tu. Čiže odskrutkujeme, pozrieme sa, jak nám vyzerá. Ten molitán už je taký troška zaprášený, ale nič hrozné. Nič hrozné to není. No a tá sviečka chudia to už je trošku černá, takže už by možno aj bolo na čase ju vymeniť. Ja skontrolujem ešte vzdialenosť, túto vzdialenosť, či je správna, a troška ju očistím. No, vzdialenosť máme 0,75. 0,7, pardon. Keďže sviečka by sa mala doťahovať momentom 24 Nm, takže taký malinký momentáčik. Tak, a hotovo. Vždycky býva na tej krabičke od sviečky napísané, koľko Nm by sa mala dotiahnuť. Ja som videl zatiaľ 24. Mám takýto malinký momenťák od, ani neviem koľko, do 24 Nm. Toto je docela lacná vec, takže si myslím, že to není na škodu, než utrhnúť závit a podobné srandy. Ten šroub by sa mal troška namočiť do oleja. Aspoň si myslím. Môžeme teraz ísť na nalievanie oleja.
A tým pádom sme na tomto stroji skončili. Toto by to malo viesť celé. Tento motor má 1,1 litra olejovú nádržku. Vychádza to, krásne to vychádza, keď si kúpite dve 6-decové balenia. S tým miernym preplachom to vyjde vlastne deci máte navyše. A s tým jedným deci to preplachnete úplne v pohode. Na chvíľu, než si to sadne, môžem skúsiť ešte raz. Tak. A mám hotovo. A vidíme sa pri ďalšom videu. Momentálne sa budem snažiť teda troška častejšie dávať tie videá von.